Vďaka týmto 5 faktorom môžete predať svoju nehnuteľnosť za čo najväčšiu cenu a zároveň v čo najkratšom čase. A 5. je ten úplne najdôležitejší. Prvý faktor, ktorý rozhoduje, je dojem. Ľudia síce platia peniazmi, ale kupujú očami. Ak nehnuteľnosť nepôsobí dobre na fotkách, väčšina záujemcov ide ďalej bez toho, že by si vôbec dohodli obliadku. Preto musia byť fotografie profesionálne, v správnom svetle, v správnych úhloch a tak, aby ukázali priestor v celej jeho sile. Na to však fotky sami nestačia. Ešte predtým musí byť nehnuteľnosť pripravená. Osobné veci, chaos alebo zle pôsobiaci priestor vedia pokaziť aj pekný byt či dom. Keď sa nehnuteľnosť správne vyčistí, odľahčí a citlivo pripraví v rámci homestagingu, zrazu pôsobí väčšia, príjemnejšia a hodnotnejšia. Veľkú silu má aj cielený marketing. Ten totiž neoslovuje len ľudí, ktorí aktívne hľadajú, ale aj tých, ktorí o kúpe možno ešte len práve premýšľajú. Práve sociálne siete vedia vytvoriť nový záujem tam, kde by inak vôbec nevznikol. A to je presne priestor, kde sa často rozhoduje o lepšej cene. A teraz ten najdôležitejší bod. Výber správneho realitného partnera. Mnohí majitelia si myslia, že keď dajú nehnuteľnosť viacerým realitným kanceláriám naraz, predajú ju rýchlejšie. V skutočnosti je to často presne opačne. Keď je jedna nehnuteľnosť u viacerých realitných maklérov, málo kto do nej investuje napríklad svoj čas, energiu, peniaze a premyslenú stratégiu. Výsledkom býva slabšia prezentácia, chaos v inzercii, rozdielne informácie a menšia dôvera zo strany kupujúcich. Ale keď má predaj v rukách jeden správny partner, ktorý vie, čo robí, nastaví celý proces tak, aby každý z prvých 4 faktorov pracoval vo váš prospech na maximum. Preto, ak zvažujete predaj nehnuteľnosti a chcete z nej vyťažiť maximum, ozvite sa nám. Radi vám ukážeme, ako predať lepšie, rýchlejšie a za čo najvyššiu cenu.